Krištof Oliva. Na Špicburgu sa zapojil do akcie, ale sa ďaleko nedostali. Peter Bondra. Míra Šatana má v závese ten v dobrej pozícii medzi kruhami. Napokon je to gól. Výborne, úvod stretnutia nám dokonale vyšiel v 3. minúte a 38. sekunde. Dávame gól zásluhou Miroslava Šatana, hoc treba pripísať ten gól aj poľským obrancom, ktorí, mám dojem, si tlačili puk do vlastnej brány. Áno, začína sa naša ďalšia presilová hra. A na rade opäť Bartečko so Šatanom, na pravej strane Vlado Orsák, vzadu Lindner a Peter Bondra. Tak malou chvíľou odohrala táto peťka vynikajúcu útok, vynikajúcu presilovku a Vladimír Orsák to potvrdzuje už po 7 sekundách vylúčenia Leše Kalaskieviča. V polovici 13. minúty vyhrávame 2-0. Peter Pucher prvýkrát dnes na trestnej lavici, takže ešte 56 sekúnd môžu hrať Poliaci v tejto druhej tretine. Presilovku, ak nedajú gól, tak potom následne ďalšiu minútu a 4 sekundy aj v časti záverečnej. Výborne, vynikajúco to teraz urobil Robotomík, ktorý atakoval, získal puk a čo sa nám nepodarilo v presilovkách, napokon sa nám podarilo pri oslabení. Podstatné je však to, že sme nedostali gól a nevrátili sme Poliakov do hry. Na druhej strane sme ich takto zaklincovali. Robotomík nahodil puk dopredu. Potrebujem prestriedať. Miro Šatan vpredu už je Bartečko, ale vynikajúca kombinácia. Jerguš Bača teraz naservíroval puk Ľubovi Bartečkovi, ktorý v 4. minúte a 25. sekunde pridáva 4. gól nášho týmu. Vlado Orsák si doslova pýtal puk pri ľavej žrdi Brankára Javorského. Orsák. Lindner. Zatiaľ sa nám nepodarilo ohroziť v tejto presilovej hre Brankára Javorského. Snáď teraz vynikajúca prihrávka Mira Šatana a Richard Lindner, ktorý to z prvej jednoducho vie. V 7. minúte, 9. sekunde pridáva Richard Lindner náš 5. gól. Vyhrávame nad Poľskom úplne zaslúžne 5-0. Dušan Milo. Rastio Pavlikovský. Veľmi dobre sa predral, má tam našliapnutého Petra Bondru. Vynikajúca akcia. Petr Bondra doslova zobral, bol taký rýchly, že doslova zobral puk Rastiovi Pavlikovskému. Neviem, či ho Rastio vôbec zaregistroval, že popri ňom prefrčal. Zápäť mu však zadovkou vrátil. Nemali sme problémy s Poliakmi a jednoznačne sme zvíťazili. Otázne ešte, akým gólovým rozdielom, pretože ešte nejaký ten gólik môžeme pridať. Aj sa tak stalo. Robo Petrovický, jeho prvý úspešný zásah na turnaji majstrovstiev sveta. 18. minúta, 10. sekunda 3. tretiny. Postupne tie góly v Javorského bráne začínajú pribúdať. Takto sa do streleckej listiny zapísal Robo Petrovický. V úvodnom zápase na šampionáte narazili Slováci na Poliakov, ktorí sa do A kategórie prebojovali po 10 rokoch. Slovenskí reprezentanti vstup do turnaja zvládli na jednotku, nedostali ani gól a dali 7.